Čaute ľudia, dneska si zahráme nejaké hry. Dáme si nejakého brawlera. Dneska si dáme si Shellynu dneska. Ideme Solička. Možno sme aj vyhrali a mohli by sme ju mať plusové trofeje, lebo mám v nej minusové. OK. Ako by ste chceli, mám vytvorenú vlastnú hru, kde sme si niekedy na streame zahrali. Keď máme 1 kill, zabili sme toto Will. Ideme po Dariovi, ale Dario nám uteká. Nie. Dario nás zabil. Nevadí. OK. Ideme zase inou postavou. Ideme. S kým ideme? Poďme s Rickom pár hier. Mimochodom, tento skin mi padol z epického start dropu. OK. Prvá je môj brat má zapnutú video BTL-ku, tak asi ma nebudete počuť. OK. Je tu hneď 2 bedne. Ideme to zničiť. Uvidíme, či... OK, oni už sa tam zabíjajú. Dúfam, že na mňa nepodjedú, alebo ja s týmto... neviem. A ľudia za 50 followerov sa odhalím. Ide na nás primo, a to sme do... Pekla. Keď tu máme 8 trofejí. OK. Môžeme dať ranked teraz. Dáme ranked. OK, dáme ranked. Dáme si do koho dobrého. Dáme si Spike, dáme. OK, ľudia, ide sa hrať. Mám plán, že by sme si začali stavať bunker. Že jak na TikToku kúci z bunkru, ale my by sme boli z YouTube. Viete, by sme toto postavili nejaký bunker taký. Aby som to natáčali, že čo všetko tam pridávame. OK, zabili sme Broka. Ideme na Penny. Dobre, aj tu sme dobre zabili. OK, ideme na nich zás. Tak jak predtým, ale to sa nebudú čakať. OK, Penny je mŕtva. Už je iba tu ten chlapec. Bang, vyhrali sme prvú hru. Celkom máme Silver 2. To je dobré. Počkajte, jen sa na to čo pozriem. Prosím, trošku počkajte, bo... OK, ľudia, môžeme ísť.
Prosím, nič tam. Aha, about. OK, to je dobré, dáme si zase Spajka. Spike je strašne dobrý na ten ranked ľudia. Dúfam, že tohoto video bude iba do 10 minút, bo striať sa mi to fakt nechce. Ohodnoťte potom moje strihy v tomto videu, keď tak. A keď toto video natáčam, nevyšiel ešte ani tamto, tak za chvíľku dúfam. OK. Vyhrávajú o 1. Utekajte. Fúch. Skôr ma dal. Ideme na tohto finga. Bank. Dobre, vyhrávame o 2 hviezdy. Celkom easy, akože. Tu máte. Opa. Ide po mňa Edgar, ľudia si zvajú nás Edgar. OK, ľudia, prepáčite, ale vypol mi nahrávanie a tú hru sme vyhrali. A máme silver 2 a z toho mi padol pin na start drop nejaký. OK, ideme hrať. Ďalej, ďalšiu hru. Čo to je? Bounty zase. Dávame si zase toho Spajka, lebo on je na ranked strašne dobrý. A s tým sa mi strašne dobre hraje. Možno ho chcem dať na ten rank 30 na trofejoch. Možno ho dám. Bo ten titul neznel. OK, ideme na to. OK, zabijeme týchto. OK, ľudia vyhrávajú o 1 hviezdu. Musíme ich... Áno. Vyhrávame o 1 hru. Nie. O 1 hviezdu som chcel povedať. O nie. Nie. Prasko je hroníček. OK, ľudia. Idem ja takto vzadu. Keď ten Spike má ruce také šupy, ako teraz oberám. Poďme na nich. Ja idem na toho El Prima. Poď. Bang. Je tu. Edgar ich tam musí vyzabíjať všetkých. Nie. Škoda. Prehrali sme, no. OK, ľudia, ja vám sa to stopnem na chvíľku. A toto, ideme hrať. OK, ľudia, hráme. Potom vám poviem, skáďa mám ten skin, hej. Ľudia, nejak nás to oni ničia. Túto hru nemôžeme prehrať. OK, ľudia, takú hru sme prehrali. Mám taký pocit. OK, máme 9 hviezd, sa ešte nezdávame.
Vidíte, prehrali sme. Toto video už bude končiť. To má 10 minút. Včera mi z legendárneho vajca som to otváral. Prepáčte, som nenahrával. Natváral som a padol mi tento skin. Píšte, že komu sa páči a keď tak píšte, že kto ho má, hej. OK, tak video sa končí. Tak v ďalšom videu. Čaute.